Ahojte, som Patricia a posledné 2 hodiny som sa snažila natočiť strašne seriózne video o tom, čo sa nasledujúce mesiace bude diať. Vôbec mi to nejde, takže to skúsim takto a autenticky, ako mi. Ide o to, že v roku 2023 mi bola diagnostikovaná sklerózis multiplex, po slovensky roztrúsená skleróza. A prvý rok som mala extrémne fyzicky aj psychicky náročný. Nedávala som žiadnu aktivitu, upadala som do depresie, začala som chodiť na terapie, jednoducho zle. Zanevrela som na šport, čo ja som športovkyňa odjak živa, od malého útleho decka. A cítila som sa veľmi zle. Neskôr som jednoducho zistila a postupne mi to došlo, že moja cesta je práve ten pohyb a ten šport. A chcem to ukázať symbolicky aj práve na tejto akcii. Je to Stezka Česka, 2300 km dlhá pešia trasa po hraniciach Českej republiky, na ktorú sa vydávam 3. mája a dúfam, že ju do júla nejakého dátumu dojdem. A úspešne, celá zdravá, spokojná, trochu ubolená. A pointou celého tohto je práve to, že ideme pomôcť deťom, ktoré majú neurologické ochorenia akéhokoľvek typu, medzi ktoré spadá aj práve roztrúsená skleróza a na ktorú sa deti na Slovensku liečia v Národnom ústave detských chorôb na neurologickej klinike. A presne kvôli tomu som to robila 2 hodiny. No, takže budem neskutočne rada, keď mi s tým pomôžete. A myslím si, že sa potešia aj deti, rodičia a zamestnanci neurologickej kliniky. Poďte so mnou do toho. Každý 1 kilometr je pre to decka, každé 1 euro pôjde pre tie deti. Budeme fungovať cez Donio a veľmi sa na to teším. Bude to ťažké, bude to dlhé a bude to úžasné a pokiaľ to celé vyjde do konca, tak to bude neskutočný úspech, za ktorý budem môcť vďačiť aj vám. Takže poďte so mnou do toho, držte mi palce a sledujte ma na tejto ceste. Čaute.